Kopčany sú miestom, ktoré dýcha históriou Veľkej Moravy či cisárským obdobím Márie Terézie a Františka Štefana Lotrinského. Aj v 19. storočí bola táto obec svedkom ďalších pamätných historických udalostí, ktoré však aj v súčasnosti vyvolávajú nielen medzi miestnymi obyvateľmi polemiku. Práve v Kopčanoch sa mal totiž narodiť prvý československý prezident Tomáš Garrigue Masaryk, hoci je oficiálne zapísaný na matrike v Hodoníne. Okolnosti narodenia tejto významnej politickej osobnosti nedali spávať ani rodáčke z Kopčian, Elene Kľúčkovej, ktorá začala bližšie skúmať životy rodiny Masarykovcov. Ako dieťa som o rodine Masarykovcov aj o samostatnom Tomášovi Garrigovi počúvala od rodiny aj príbuzných. Vtedy som sa o samostatnom Tomášovi Garrigovi bola v dedine, ako sa hovorilo, a nakoľko to bola veľká osobnosť a Kopčaniaci boli na neho veľmi hrdí. Ústna tradícia má tiež svoju silu. A v knihe som sa snažila opísať život rodiny podľa rozprávania, výpovedí a získaných dokladov a fotografií. Zohnala som aj doklady a písomnosti, ktoré by podporovali dôveryhodnosť týchto výpovedí aj o narodení Tomášovi Garrigovi a jeho vzťahu ku Kopčanom. Pozbierané fotografie, dokumenty, úradné listiny či spomienky pamätníkov a rodinných príslušníkov Tomáša Garrigua Masaryka sa po dlhých rokoch neúnavnej práce autorky dočkali svojej knižnej publikácie. Kniha je rozdelená do samostatných kapitol, kde sú informácie o Kopčanoch, línie rodiny Masarykovcov a samostatne o Tomášovi Garrigovi a jeho rodine. Kniha je doplnená písomnosťami a starými rodinnými fotografiami, ako aj fotografiami obce. Mám rada históriu a osobne ma teší, že podarilo sa mi do knihy zakomponovať aj novodobé fotografie, hlavne zrekonštruované pamiatky v obci, ako tento žrebčín, kačenáreň a podobne. Kopčany majú turistom čo ukázať. Každá kniha bude mať raz aj historickú hodnotu. Nech aj generácie po nás vedia, čo sa dialo v minulosti. Kniha bola symbolicky pokrstená posypaním obilia v reprezentačných priestoroch kopčianskeho žrebčína za prítomnosti samotnej autorky, zástupcu starostu obce Kopčany Dušana Hanečku a editora knihy Stanislava Belana. Možno sa pýtate, prečo práve krstíme obily? No, je to práve preto, že obilie práve je výsledkom veľkého úsilia a veľkej dlhodobej usilovnej práce, tak ako práve Tomáš Garrigue Masaryk sa svojou usilovnosťou a úževnatosťou stal jedným z najvýznamnejších osobností československých dejín. Ďakujem vám. Jsem rád, že vás můžu pozdravit i jménem své mamky, Márie Štětinové, která je dcerou starosty bývalého Kopčan Michala Štětiny. Maminka je bohužel sice už nepohyblivá, ale poslala vám pozdrav po telefonu, zdraví vás Kopčaňáci. Masaryk je taky z Kopčan. On dokonce jeden jediný člověk, který o tom píše, je Josef Čapek. Jeho hovory s TG Masarykem začínají tím, že Masaryk je z Kopčan. Takže buďte hrdí, máte být něco hrdí, o Kopčanech se mluví. Mluví se o nich dokonce i u nás ve Zlíně, to není to zase daleko, ale mluví se o nich velice hezky. Tak ještě jednou gratuluju Kopčaňáci. Takových osobností, jako byl Masaryk, moc jich nemáme. A můžu vám říct, že se nebojím toho, až v roce 25 bude otevřena ta obálka, která zůstala po Tomášovi, respektive už po jeho synovi, když on jim měl v Anglii a přišlo to zpátky. To je obálka, která nesmí být otevřena až v roku 1925. No a to se dovíme potom víc a doufám, že to bude dobré pokračování této vzácné knihy. Že nikdy v životě by se mě byla myslela, že raz dožije toho, že bude moc poctit, uctit
takto verejne prastrieka prvého prezidenta Tomáša Garrigua Masaryka, ktorý podľa slov môjho otca sa narodil tu v Kopčanoch, na tej istej posteli ako on. Kniha Tomáš Garrigue Masaryk, Masarykovci a Kopčany bola vydaná cez vlastné náklady autorky s finančnou podporou Trnavského samosprávneho kraja, obce Kopčany a sponzorov.